Môžem sa spýtať, že... Chce tu veštica? Tu? Dobre, díky. Ďalej. Ďalej. Môžem? Áno, poď, môžete. Ja. Zapálte svetlo, bo nevidím. Ani vás, hlavne. Ja sa bojím. Dobre, zapálte, ale nebojte sa. Dobre, môžem? Áno. A tu si toto sadíte. Tu? Tako ideme hneď. Jaj. Tako ideme A hneď. to zadarmo? To nakoniec sa dohodneme. Jaj, dobre. No, ja bych chcel znať, že... Jak toto? Dobre, budete si kávu tu. Karta toto. Dobre, Máme žnúči. áno. Co? Dobre. Takže taká vec tu je. Vás, najlepší priateľ, vás podrže. Nebudete vedieť kedy, ale vás podrže. Počkajte trošku. Dobre. Co toto? Čujem sa. Fú, Co? videl si? Co? Videl si? Takže dávaj si pozor, s kým chodíš, kto je kolo teba, keď chodíš do práce a tak. Dobre, ale ja nechcem ešte do roboty. Dobre, to nevadí, Aj. ale budeš. Ja, keď? Berem peniazky, keď si to poví 5 eur. Nic sa mi nepovedal. Dobre, Dobre. viete o tom. Neznám, či mám. Máte. 5 eur. Ja aj viac na ce. Vidím vás v očiach. Vidím, že máte oči také divé. Tak si dávajte pozor. Vaše divé oči sú od A začiatku. ce mám toto dať? Na bok. Môžem? Hej. Môžem mi? Opáte si mi na oči? No. Hej, Máte divé oči. Máte divé oči a je váš priateľ Jaj. je divý, tak si dávajte pozor, s kým si začínate. Dobre, ja idem už. Rozumieno? Môžem mi? Dobre, môžete ísť v pohode. Odcestilo ma. Zdravím. Čauko. A dávaj si pozor, hej? Hej, dobre. Čau. Dobrý. Dovidenia. Taxi. Jaj. Seru, Seru. co tu robisz? Co? Co tu robisz? Ja czekam taksi. Coś taki? Przestraszenie się da co? Co to? Nic. Dobrze się czuję. Ja widzę na co na to jest. Co to? Jaj. A co ci? Nic. Dobre. Powiem prawdę. A co? Był mi u weścicy, No. że mnie chce zabić. Ty. Ja? Ale teraz wiedzą, co masz w ręku? Však na bandurki ma zrobiła berwy. No, hej, Z ja wyniką. Hej, dobrze. Ja Ale widzę, co? pali, że tak. Ale jaka weźtica? Jaj. Nie no. No ale teraz kto jest ze mną za weźticą? Dobre, ukażę ci jest, tak? Kto ci nauczył do do głowy? No widzisz. No ja zwiadawy. Tu, panie, widzisz, weścica, Petryca. Jaj. Ta co? Co to? Co mam? Co mam? Weźnica. Ja nie znam kto wam nauczył tu weźtica do Nie głowy. lery mi. Znaczy co mi powiedziała? Co? Że jutro mi to amputują. A i tebe to dopowiedziała? Tak. Ja wiesz, a że zabiję, no. To nie da. Nie dam. Patrz teraz, ja jej ukażę. Gdzie jest weźtica? Jaj! Daj to co? Jaj! Weźci! Jak to chłop? Jaj, to jak? To co? Chłop! To klamę! Co robisz? To nie Weź!